Верба зі Свіднік сотрудзують už 10 років на культурнім плані і už 4 раз участвували на фестивалу русинської культури у Свідніку. Понеже їх Нєшка у Вербаше городоначальник Свідніку Jan Holodnjak urjadovo povolal i na 5. festival, представителі локальної самоуправи Деян Загорянський, председатель культурно-просвітного друštva Karpati, vyraželi zadovoljstvo i porihtanosť učastvovac. A máme takú veľkú ambíciu, že by každý rok sme predstavili nejakých umelcov z Vrbasu, ktorí budú vo Svidniku. Tak mali sme už dobrého slikára Vlaďana Riadyho a na tento rok pripravujeme výstavu sochara Pavuliča, ktorý takisto robí nádherné sochy, tak by sme ho chceli predstaviť. No a samozrejme veľmi sa tešíme na súbor Karpaty, ktorý každý rok vystupuje na amfiteatri. Tu i privredni potencijali i z jedного i другого боку. I nazdávám se, že vjedno zo zajednickými projektami, kotrý probujeme napraviti u partnerskim odnošenju, nastupíme pred fondami Europske unije. Marijana Maraš, председателка Skupštine opštini Verbas, говорила, že bi ljubeli napraviti zajednický center, kde bi našo ľudze, kotri odhodza prek maďarských firmoh robiť do Slovackej, mohli dostať uputstva abo právni soviti, že bi im še oljehčalo prebuvanje i robota. Hostci zo Svidniku tiž ukazali interesovanje, že bi še organizovali zajednický koloniji podobovih umetnikoh, a tiž še zainteresovali za zmisti ponuktuca Centru za fizičnu kulturu, že bi mladi sportisti mogli prihoditi na pririhtovanja do Verbasu. Festival rusinske kulture u Svidniku trimaše u maju.